A w dar. Koniecznie doma. Dúfam, že dneska už nebudú žiadne problémy s padaním hry, s padaním netu, s padaním všetkého telefónu na dlážku. Koho máme? Veľďák. Rejla, kde sa? Chcem mu písnuť. No. Tu mám celkom nasypané v tých paragónoch. Ale potrebujeme ich viac. More. Tam mi chýbala. No, tu mi chýbala. Ďalších 100 int, ty vole, to budem potrebovať na kritiku. To niečo značí, keď je to tam. Asi by som jej mohol mať viacej, že... Čo to robí tá strength vlastne? Resource generation, OK, to chcem tiež. Intka critical chance. Resisty. Willpower. Overpower damage. No, no. Jasne. Takže mám akú dodge chance vlastne. Defensive. Yeah. Len tu. Oh, okay. I can't do that here. Mhm. Toto by sa mohol asi odovzdať. Loading bude rýchly. Konečne. I can't do that here. It is done. Tu hentky. OK. Show me. Carrying too much. Why? Nerozumiem tomu. I can't carry anymore. Bless and thank you. Musím sa opraviť. Nope. Vylepšiť na ničom. Helltide, kedy? Končí za minútu. Takže to asi nie. Čo mám ďalšie 4 Grim Favory, nice. Ja som neprišiel o tie. Čo som dostal za bossa, výborne. To je pekne, dobre vedieť. Tak si pustíme nejaký dungeon. Dungeon, dungeon. Čtyři dva, můžeme zkusit. Shadow damage. Killing monster, enemy monster, OK, monster cold resist. Zjistíme. Štreka zase. To bude štreka. Nabíja. Aspoň tak. Do
Uvidíme, hýbal som trochu s tým stromom dovedností. Paragonom. Nastakoval som tam nejaký damage, takže by sa mohol trošku ponásobiť, no uvidíme. To bude konečne nejaký dungeon, kde sa to bude dať otestovať. Lebo som behal, ale iba nejaké nižšie týry. Vole, chcem killnúť. OK. Tak nie. Ježiš, nie. To bude ten mušací? Prosím, nie. Nie, nebude. Zastávka. Yeah.
Okay, this is the way. Vodka. Čo tu vlastne žije? Kritika. Kritika sa bude dávať. No, on vyťukal ho odtiaľ. Toto je ten typ dungeonov, ktorý mám si najradšej, neviem, alebo mám ho hodne rád, proste, no. Stále môžem dostať na pič dobre, ale toto je príjemnejšie. Opäť je otvorené pláne napríklad. Ale nevypol tú hlášku na energiu. Yeah.
Ale tak, tak nie ma. Ja oni enrage'ują, aha, chyba budą. To czasem się nie na to bawią. Na Serusa, kiedy ostatni umrł. No to si nebolo ani tak extrémne dlhý, akurát jeden plný iný išiel, to by sa mi páčilo, keby tak bolo stále. Na jeden inventár, vybavené. No. Čo to? Baráž. Rob ma mazať. Fucking hell. Skill damage maximálny, allstat nízke, dexterita, ok, damage, Aj ten damage nie je taký zázračný. Close enemies, critical strike for all them, fuj. Physical damage maximum, life critical damage, nič. Všetko ide. Dokytek. Decent value. I thank you. I thank you. I thank
You do. I can't do that here. Phew. You want a nuts? Let's get nuts. Si verím, poďme skúsiť. Toto je najvyšší ever, aký som si zatiaľ trúfal? Sa bojím, už sa teraz bojím. Si dáme, dám si aj potku. Na kritiku, jasné, však tam ešte beží. Dám si aj to žrádlo intové, ale asi skapem a prídem o neho, ale nevadí. Bojím sa tých dungov stále, akože nie je to úplne sranda. Ježiš, to bude bažinový, tu som stretol bačra, ak je to ono. Ešte keď som bol lovka. Poťaž mi ešte beží na kritiku. Žádlo. A teraz budeme mať celkom slušný crit chance. Kde to je? Útočný critical. Sorry chance. No tak ne až tak veľmi, ako som si myslel. Mohlo by byť lepšo. Vut. No dobre. Čo sa kurva stalo práve teraz? Aha, dobré, oni dajú jednu rival cez bariéru. Také šlehy, že až. Tak to teda bolo jeden komplikovanejší enemy dojde a som v ťahu. No a príklad tento. Výborné.
dostať, ale ak sa mi podarí vôbec nedostať, otvoriť. Chceme slénuť nejakého banditu? OK. The math doesn't add up right. Says she saw you skulking around the reserves last night. Says we're short two boxes of the good stuff. No need to worry. I know you'll make it right. And I know you'll come tell me exactly how. I'd hate to wait. It's more like you, my friend. Ježiš, ja vôbec. Need more time.
Okay. More time. Can I help you? Fair trade. I can't do that here. I thought the ale in Giacul was strong, but the stuff here? About the leaves and stems. Ah, you see now. The leaves and stems should only be used raw. If they're cooked. They're poisonous. Correct. Pay attention. You never use berries and roots raw. Zalopečka? Či čo som urobil? Yeah.
one in town. Can get there. I need more time. I need more time. Not like this. We can't do it alone. Nic se tu neděje nějako. No. I can't do that here. Not in town. That's going. To sa bude hodiť. Prelovky. Čo, mám si radšej niečo nakúpiť? Nájsť sa, odpočinúť si.
ako človek. To som nemohol, čo? Ale tak potiahneme to aspoň trošku. Ak to není krátučké. Ak do vtedy nikto nedojde, tak to možno zabalíme skorej. Ak sa niekto pridá, tak... Budem ťahať. Very good. Vlastne na čo upgradujem ten klosár? Čo mi to dáva presne? Za každú dexteritu v range. Aha, 4,8% do main damage vlastne. Keď to rozšírim, tak tam tej dexterity pribudne jedna, druhá. 10%. 15. 20. Takže 20% do dexterity tam ešte pridáme. Slušné? Do dexterity, pardon, do hlavného skillu. Teraz dáva iba 4,8. Jej nie, teraz dáva koľko? 47 a bude dávať 67, 65. Aj celo by to nejaké LFG, lebo je to nuda soulovať to. V kláne není nikto. Pidi CZ. Asi pôjdem nejaké nižšie, nech sa nemusím stresovať a môžem to prerašovať. Maybe critical zvýšený, lightning storm, monster burning damage. OK, to znie ako niečo, čo by sa dalo prebehnúť a nemusím sa na to nejak extrémne sústrediť. Uvidíme, koľko to dá do toho skillu. 35, polovičku, čo ja viem. Glyfy treba rád na 15, no to je základ. Zvýšenie range je úplne zásadné. Zásadné. Výrazné. A ešte to chce upgrade. Sekundu.
back. Musel som to vyprášiť, ale pohodlie môže započať. Áno. Áno, ale takto by som vážne nemohol ísť vyšší týr. Ježišmaria. Rašovať, odplatím sa to, aby niečo asi dávali. Keď som utekal, keď sa nazbiera viacej bolcov, ktorý takto môžeme vytudliť. Watcher! Recharge.
No shit, treba sa niečo povrať iba. To recharge. No, ale ešte jeden taký, to by to mohol už hodiť. It needs time to recharge. Chcem toto, na čo by som to chcel, ja neviem, asi to nechcem.
recharge. Good deal, Father Bliss. There's work, Koi. We need more time. Budu ma one hitovat to čárou. Opäť. Já to budu. A nevadí. A počka by mohly být fajn. Time to recharge. I need more time.
more time. Целком ушла.
town. Všetko dopreč. It needs time to recharge. Yeah. Fair trade. Be wary on the road. Teraz sa ten closer už rozšíril a dáva, koľko dáva, 70, hezky, tak mi niekde jeden ušiel. 70 a z koľkých to bolo, nejakých 30, neviem, no dvojnásobil sa, to je hodne pekné. Ten exploit najbližšie vylepšíme. No, bude jednoduchšie, keď sa povylepšujú tie glyfy. No, chcem si ešte pozrieť, jak sa to dá pozrieť. Switch to glyphs. Čo by ten diminiš? Lebo ten bude tu na potom, takže on dáva bonus všetkým rare nódom okolo. ...95% bonus, to ale rare nódu v ultin range. Čo tieto veci? Uvidíme. OK, každopádne teda sme opäť navýšili. Ale. Trošku navýšili damage. Ja by som veľmi chcel vymeniť tú zbraň už za nejakú inú.
Poďme to skúsiť. Ja chcem vidieť, čo bude robiť ten damage do bariéry. Ešte keď je to relatívne nižší tier. Asi je to relatívne nižší tier. Mobky. Koľko? Budú nado mnou 90-ky nejaké, či čo budú? Can't do that here. To recharge. Oboli jedu strašne rýchlo teraz po novom. Neviem ani presne, chcel by sa vedieť, aká je to maximálna kapacita, ale že presne. Či je to už rovných 1000, alebo iba nejakých 900 niečo. 900 niečo dlho to už bolo teraz, nejakých 935 alebo tak, takže 1000 to asi nebude. Keďže som dozbieral poslednú mapu tých altárov a pár z nich bolo plus 5 obolov max kapacity. Á, toto je príjemný dungeon, tento drevený, tu mi v bete napadali nejaké veci, mám k nemu dobrý vzťah. Boli tu werewolfovia, neviem, čo som rád. Nezraniteľný, takže môžem rushovať. To sa darilo zrovna. Need more time.
Da ti ci je odpjeval. Thank you.
Oha. Velký dungeon. I need more time. Fair trade. Anything else? To go. But the cathedral refused to tell us anything about Father. What I found is much worse than I expected. The Knights Penitent are either dead or rolling the stones of their atrocities. I watched them for days until I found them, my father's limb. I approached and pleaded with him to come home. The creature within my father attacked me, and I stand here to escape. Time. It needs time to recharge. Ale tam už nebylo to čo. It needs time to recharge. I
Vyložíme bordel a pozrieme koníka. Odpad. To je vlastně odpad. Arms for the light. Fair trade. Farewell and good fortune. I can't do that here. Keep our stables clean, dry and warm. Stay on. OK, tak aspoň nejaký ďalší, ale... Nič extra. Best. Jau. It needs time to recharge. No, ja som na to aj zabudol, že tam boli tie barrier breakery. Yeah.
Toto je ten hejzel, čo ma one-shotoval v bete, či kde to bolo. No a čo? Nie zázrak teda. Začali by tam tu. Za sílu. No, to už je to všetko použité. OK. Ja, to už sme tu. Telefon. Hodíte na chvíľku. Hello. No. Vybavenú. Čo to? Kalopeckoš? Nazdar. Páne, ty kde si bol? Doma som, hej, hej. Bo ja som nevedel, že či v robote si čo bol. A však ja som ti písal online. Ja viem, ja som len, ja som sa prežral, ty vole, kamo, ja som si musel zviahniť. Bo ja som nevedel ani sedieť, ty vole. Pohode, pohode. To je katastrofa. Ja som... Jedno pivo som vypil, ty vole, ku onemu. Je, ty máš ťa pivečka, no ja som hovoril, dohralo sa. Nie, veď, ale jedno pivo som vypil, môže vedieš, ani ďone, ty vole. Ale však to je také jedno pivo, nažrať sa a spinkať, vieš, ak je.
No, veď hej, ja však už jebem na to, nechaj mi hľadničke. Bo zajtra už veď nemôžem aj, no ne. Ne, mám piče ani, nechcem. Nie, dobre. A tých si ja sa teraz zobudím, že horúco mi je piče, ja čo ti jebe, koľko je hodiny, ja som myslel, že za 3 hodiny ráno sú. Ne, je tak oné. U nás je tak chladnejšie, akože pod mrakom trochu. Teraz to povedz tu na Oskarovi do piči, čo mi rovno svieti do okna, ty koľko. Je na nic. Ja idem len na vecku tam, hej. Mhm, to ide. Time.
time to recharge. Aby ich zrobím si kávu a som ready. OK. Čuvaj, ty mi budeš vedieť pomôcť, ty si taký expert. No. Môžem zjesť klobasu bez chleba? To som úplný odborník. O, podľa mňa môžeš. Ale však nie, s dudema a bodačo. Ja neviem, tam od konca, akože ja sa nevyznám, ale neviem, ja keď mám chuť, tak zožerem aj klobasu bez chleba. No veď nie, veď to aj ja, ale mne babka hovorila, keď som bol malý, že si nemal, že ťa môže zduť. Asi neviem, či je mám vedieť, alebo... Tak sa bol som bol v slovenskom obchode, mám maďarské z klobasy, vieš. Už si zadol niekedy klobasu bez chleba? Nie. Aha, tak potom nič. Ja som bohu ešte nie. To vážne? Ja som zadol len s dvoma. Hej. No ale dobre, ale koľko ja, lebo ja keď už začnem jesť, ja už nemôžem odložiť, ja musím zjesť celú. Neviem jednu. Aha, no dobre, no. Vyskúšame potom. Otestuj, otestuj. Lebo ti hovorím, babka mi hovorila. A nikdy, ja som si to normálne, ja som bol chlapec a sa mi to tak vrilo do hlavy, že viem, že to nesmiem robiť. Lebo to normálne len pozem do chladničky, fúd, ak ju otvorím, puknem na tú klobasu a normálne sliny mám jak onen, ty kokot. Bo nenormálne vonia. Je to nejak, to tie anglické klobasy, more čo udenie ani nevideli. Ježište, ja neviem, či je dobrý nápad piť horúcu kávu v horúčave do piči. Ja, ty zastrimuješ? Hej. Kurva, im ja ešte raz to napadlo, do piče. Kurva. Pohode. Zas mi Naka bude klopať na dvere, že prečo jem klobasu bez chleba, mo. Ale tiež mi ona volala, drahá, že akurát končí v práci, takže za takú, neviem, hodinku najneskôr je doma. Už je skoro aj možno.
Tak potom pôjdem asi do obchodu a... Alebo uvidím, možno pôjdem, možno nepôjdem niečo nakúpiť, urobím. Ja veď pôjde, kamo, pôjdička. Takže dám potom pauzu a večer asi do obchodu. Hej, hej, lebo... Ja ti vravím, že tu je tak horúco, že to sa nedá ani sedieť pri onom. Teda nedá sa ani ležať, hej, ale tá... Ty vole, čo mám robiť? Ale proste, ja neviem, ale... Ja rozmýšľam, že si to prenesiem do vane a napúšťam si vaňu a budem tam celý deň. Preto ja mám rád, keď hrám v noci, vieš. Ja som stál o 3 ráno dneska. A normálne vieš, jak fakt tá bolo, ty kokot. Ježiš, normálne radosť hrať. Tak do 8, do 9, potom som išiel head. Ale to bolo ešte úplne super, ty kokot. Tak fajne bolo chladno. Hej, v noci je dobré, no. Ráno som sa išiel do roboty, bolo dokonca celkom chladno vonku. Bol som v kráťasoch, akože... Také, fajne. To, a toto v noci úplne super sa mi hralo, mone. Počkaj, či čo zas, kto ma otravuje, mone? No dobre, strom ready. Čo sa deje? A ja, ešte idem predať. A nič, môžeme ísť čo len chceš. Nemám nič rozrobené, takže... Ja som bol 44 sám ten dank. A koko, pred posledným bossom som posledný krát zomrel. Ajaj. Vieš, aké nervy som chytil do piči, ak na kokotinu, vieš. Lebo proste... Ma sere to, one mone. Ten ovládač pojebaný. Jaj. Či hovorím tu za rangetko hrať, zvoláš mi, to je kokotina. Môže byť, no, akože. Ja neviem, ja som si trošku, ne, konečne som sa dostal k tomu, že som si prechádzal tie, lebo dozbieral som všetky tie altáre v Lilith, takže mi to dalo nejaké ďalšie, ne, skilly do toho paragonu. Tak som si celý ten paragon upratoval tak, jak má byť. A už som sa v tom konečne začal trochu vyznať. Som zistil, že som tam mal pekné medzery. Takže to som doriešil a otočil som tiež. Tak ja som... A ty ja si som len... Čo? Ty si 80-ka, ty si dobrá oné. Kedy leveloval? Čak se v noci som hral o 3 ráno, ty. Kokos. A som chcel otvoriť tie bedničky, ne? Aj tam isté mať piču padlo. No hej, aj mne nič. Ale tak 5 legendárik padli, vieš. Že... Akože poteší, hej. Ale to som dal tie 4 paragony, ty kokot. A normálne, jak pozriem na ten attack power, tam mám... O 700 viac do piči. A no. Som len 4. Ja, lebo ja, mne teraz, ja budem všetko dávať teraz do frostu a mne to bude teraz zvyšovať veľa. Takže mne sa dvihne damage teraz akože dosť veľa. No určite, akože tamto brutálne. Lebo ja som prvý dával fire a potom som dal nejaký elemental. Hej. Na čo. Ale teraz budem dávať frost. No. Takže konečne. Už nebudem taký slabko. Dobre, bude to však to sa do levely. Čo ideme o ne? Čo nejaký dungeon otočíme? Počkaj. Len sekunda, len pozriem. Pohode. Bo... Mám brata, nie? Uh-huh. A on je malý level. A keby sme ho zobrali do veľkého, to sa nedá. Koľko už je aspoň, a musí byť na tom tier 4, myslím, jedine. No však je. No, tak ho môžeme zobrať, jasné. Koľko no, ale je? Však 62. No, však zoberme ho, jasné. Naskejlujú sa asi ho, ne? Budú možno silnejšie mobky, ale však to nevadí. Ale veď on bude vzadu, vieš, tak kde je. Hej, ale... Oni tiež, to ten pičus, čo ty, to ten... Roguna tiež. Hej. No, kľudne. Aspoň sa pozriem, čo má za build. Len ja mu napíšem. Jo. Sa no, spýtam, počkaj. Vlastne sa nám naskelujú mobky za troch, takže dáme si asi nejaký trošičku nižší ony. Hej, no. Ja mám dajaké aj nižšie. Nejakú, ja mám 38, tak plus minus. Jak sa volajú tie dungy vyjebané? Nightmare. Sigili. Sigili, no.
I can take common, turn it special. Ja spýtam, bo on má malú celu teraz, vieš, a odbehuje, alebo dačo tá. Hej. Radšej mu napíšem, že či one, či má teraz čas, alebo čo. No, no, v kľude. Uj, kamo, že 70-ka je stále vrtli 3 do piči, to čo im jebe? Včera som 60, to on je 4 tam behal. Druhý kamoš je 50 na level a je na obťažnosti 1. A to bude asi jeho dcera. Aha. Bo barunka sa volá, tak asi pochybujem, že to bude 60 ročný typ. Kamioňak. Hej no. Učiteľ. Dobre, však my zatiaľ môžeme ísť 1, ale však on mi odpíše. Dobre. Počkaj, ja pozriem, aké mám. Ježiš, koľko ich mám do piče. Ja ich mám mŕte veľa. Neviem, čo s tým. To nič, aj to ja mám 20 jednotky tu, môže to jebať. 30-ku tu mám najmenej takú. To tak, 30. No mám 39 peknú, celkom. 9, no. Len počkaj, ja roztopím tie one. Víš, na čo mám, bo to na piču. Roztop. To bude mať vonom. Mi zabera miesto, vieš. Aj, aj. Ding, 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 ding. Dobre, 39 si nechám. Môžem. Okay. Ježiš, to je to ten dunk. Ja nie, to je to ten dobrý, blízko. Som myslel, že to je ten ďaleko. Čo z paláca musíš ísť, bože, 100 roky. Hej, viem, viem, ktorý. No už mám dorobené všetky rejnovy konečne. A furt mi chýba pár modrých questov v každom onom meste. V každom mi chýba 1-2. Zdeňujem questami furt. Tam ideš. Aj do piči. Aj ty kokos. Ježiš Maria, tu je táto píčovina s nami. A nevadí. No. Sekundičku. To sú vlastne one, či to je jedno? Aj vidíš, tak si musím dať aj ja. A už nás to naháňa, ty vole. To je ten, čo nám bude dávať akože damage, keď nás chytí. Ten som nemal, odkedy si ho, ty si ho so mnou raz pustil, ale odtedy som ho nehral. Chlepa ulička. No a však ten je spalko, bo ten ona je len dá to výbuch a musíš ísť z toho head, vieš. Hej, hej. Že to nemusíš tom stáť, alebo takú pičovinu, že ťa to zajebe, vieš. A mne sa zdá, že to dáva tie oné renavy podľa toho, v jaké lokácii si. No áno, však tie renavy sa viažu na lokáciu. Dať. Ja idem tu na. OK. Aha, dobre, už som došiel. Dávajú čočky, akože keď sa nahromadia. Ale veď ja som myslím, že tam sú vybuchovací pochoti. Jaj. No áno, hej. To ja som ich týkal na reba, na kopu. Že tam ono. Že ich prísť nemá, zajebem naraz. Áno.
ešte ona. A už som sa zdržoval. Ja? Dobre. A to nebudeš sa zdržovať, že nikdeš. Aspoň nie je taký vysoký číslo, no. Hej, hej. A ona nemôže teraz oné, obidvoch naháňať ten shooter. Teba nenaháňa, že? Ja. No, lebo ide po mne, hajzel. Ja som vedel to, čo to robí. Piči, prečo píši z dvoch strán, ty kokot? Počúvaj, ja stojím na kraji Poisonu, normálne, že jeden krok od neho. Hovorím si, dobre, no však vybuchne Poison, zoberiem si Goldy, čo stojá dnu kraji. No normálne ma to zajebalo do piči. Tu ľudia sa dvíhajú na druhej strane. O, ešte ma to dvihlo rovno tam. No, dobre. Piči. To do piči, ja neviem, možno je to... Neviem, či to je tým PlayStationom, alebo čím, kurva. Normálne sa mi zdá, že som úplne v piči. No tak ono, vysoko ideme tie nážmy ešte stále. Takže 39 je vysoký. Celkom. Asi to však sú 90 level, no. No. Tu je toľko peňazí všade. Áno. Mŕte. Kde je tá posledná píčovina? Daj. Á, legendárka. Ja mám to všetko tak dojebané, more... Topanky som si dojebal. Jo, a mne padla ona. Unique, ten najlepší na svete, aký existuje. Ale, ktorý? Tá, čo mám one. Že keď zabijem takovú vo Froznove, tak hodí druhú Froznovu. Hej, to som si čítal, to je celkom cool. A co, kde máme ísť do piči? Tu na vľavo ešte sa dá. Oh. Hej, už naháňa mňa tá kokotina. Utekám, utekám. Tu je to. Máš to? Mhm. Nie! Ty kokot. To bolo LTT. Hehehe.
O, chápeš? Ja podnem, chcem strieľať do bossa do piči a som úplne nastavený, úplne na kokot s tým ovládačom. A strieľam to úplne do piči, tak kde het. Že za pol hodku dojde. To je možno, že to zrovna už budem odchádzať. No, však ho ne. No, však nevadí, však uvidíme, no. Aj veď, aj potom by to jedno. Je zatiaľ, ja mu dám dajaký, vieš. No, jasné, však poberhajte nejaké. Ja som si nedal suko do kavy, do piči. Kamo, daj mi 10 sekúnd len ju tam jebnem, lebo to sa nedá piť. Uj, do piči. Jak tak to môže piť kávu bez cukru, kurva? Jak tak to môže piť kávu? Ja ešte, hej, to práve mu hovorím, čo ani kávu nepúšť. No, pekný cukrík. Doplniť suroviny. Čo ty piješ ráno, more milkshake? No nič. Vodu. Aj? Ani čaje si už nerobím ráno. Ne, čo si čaje, tu katastrofa. To len keď som po opici, nemám peniaze, som pred výplatou. A potrebujem dať plachnúť ústa. A vtedy som si zrobil čaj more, nechal som ho do piči mrazaku, nech sa vychladne a potom som ho vypil. A celkom dobrý bol, bo bol ľadový čaj more. No, čo mi padlo? Distance to net, critical resource region. A to není dobre do piči. Ja všetko už predal, nič tam nebolo. Mne furt dáva na Firesource všetko, kamo. Ja keby som si robil Firesource, ja až mám full equip. Či prisahám. Sa čistiť kafru. Som gemi dobil mene dneska dejaké, aby som aspoň trošku miesta urobil. Idem aj ja pospájať ešte teraz. Ty vole. Dobre, pripravím sa, že tak 10 mega pôjde preč. A som dať to ami ničil. To len páru som urobil gemi, aby trošku mi urobilo po miesto po oných tých druhých. Mhm. Že tu je hell fight, aha, 4 minúty končí. Aj, no. Počkaj, boss by mal byť, nie? Teraz dakedy. Ešte skoro, ne? No, počkaj. Aha, o 2 hodiny 11 minút. No, ďaleko. A tu nemáš more transmogy vôbec žiadne. Tu máš more 10 testov, čo môžeš použiť, všetky zdraví na piču. No málo je ich tu celkom, hej, uvidíme však čo popribúda. No síce však máš aj, a však v šope máš tiež no, na piču veci. Hej, no. A z Battle Passu niečo popadá ešte. No veď to naschval, aby nám nadeli na Battle Pass do piči, poďme. Ja asi tiež myslím, no. Ja využijem ten, čo mám za tú verziu a uvidím, že či si budem kupovať. Veď to ani nemusíš mať Battle Pass, čo stačí ti hrať, nie? No, asi hej. Ja tiež to využijem, to čo mám na verziu. Na každej hre to je, vieš.
Takže to je jedno, také skiny a pičoviny ma nezajímajú, vieš. No, že by som to nejak musel hrotiť. Však budem to hrotiť, ale tak v rámci možnosť. Hej, no, však jasno. Ja som ešte inú hru ani nezapol, kedy to mám do piči. Ani ja. A mňa už zasa spamuje nejaký bot. MMO Exp.com Sell D4 WoW Gold Items Use Code 10% off. Hej, no. No, dobre, môžeme ona. Čo, pustím ja ďalší nejaký? Či chceš, máš kľudne vybere, ty mi pusti, čo máš. Upgradeol konia na normálneho. O, 39 mám aj ja. No, trebárs, dajme. Increase critical strike. To je dobré. Bude na, za nami behať Lightning Storm, to je čo? To je to, čo sa je do tej bubliny skrývame. Ježiš, to nechcem. Lifting chase this player. Upon reaching damage, explode for heavy damage and create nightmare feel to dazed victim. Abo dám tu stôl, to aspoň sa ľahko vidí. Ľudia. No to ideme rovno odtiaľ to. Do piči som zišiel z monta. No už to začína byť také trošku repetitívne, musím povedať. Furt chodím tieto Nightmare Dungeony, občas urobím Helltidy a veľmi výnimočne, keď sa mi out sám nazbiera, tak urobím ten Tree of Whisper. A big. Ja? Tak sa hraje Diablo, preto sa hrajú sezóny. Ale už tak, to chápeš? Ale však to budem robiť to isté s tú, no s ďalšou postavou budem expiť. Ja už nechcem expiť druhú postavu. Ježišmaria, tak tu nemáš bas na výber, vieš. Však ja vím. A uvidíme, čo bude však. Ježiš, to je to tá pičovina. Hej, no. Nevadí. Skúsim one, či ju prežijem. Cez bariéru. Moc vyskakovať nemôžem. Piči! Poď. Poď. Nezadlosť sa. Nie, ja som musel Lone dať onu do piči, bo mi zabehla taká klina či čo. Prežiješ to? Hej, pohode. No, môžem zase OP asasíni. Nervy dajte, more! Ja už som dostal najviac nerfov zo všetkých klas. Určite. Určite. No áno. Vždycky mi to 4 roky trvá, kým ona dobehnem po tomto, čo mi nerfnú. Sa volal ten Ragnarok server, čo si hovoril? Novaro. Piči! Nie! Kde je? Čo? Ty koko, ja ani neviem, ja som sa mi podarilo dojsť do toho bubliny. Ja. Ja som tu po... Do piči ma zajebalo. Ajajaj. Ale ja som tu aj potol asi 200 metrov, ty koko. Yes.
Captain Riken. I have new orders for you. Abandon your post. Effective immediately. We need extra swords at the borders of Wuhan. I know you and your soldiers must be eager to see the sunlight again. As for your current duties, seal up the prison. I know this. Let them rot in their cages in darkness. If they wanted to be treated like humans, they would not have lived like animals. Perhaps we will teach them a lesson if they carry them to the next. The guard, Commander Finbar. No, nie ma mati cheatera. To ty pojebani kokoti, čo strelajú tie pičoviny. Hej, ty s tými onými pásmi, neznášam ich tiež. A sa spavne z ničoho, more. Ale to vieš, čo oni sú? To sú tí istí, čo na tých kozách sprostých. Oni, to sú takí buffery. A oni takou červenou onou buffujú... Ja som zabudol vojsť do oného, to piči. buffujú random mobky. A keď on nabuffuje tu na tú mobku, tak on vtedy spraví tú červenú šupu. To som si všimol, takže tých bufferov treba odjebávať. A buffera rozoznáš, že dáva také červenú elektriku, jak Palpatine. Toto. A hneď ho nabuffoval a už robí červenú pičovinu. No to rovno muselo tam byť, kde ja idem do bubliny. Ja to jebem, ja už to nehrám tú hru. Zenergy mám z toho. Normálne som... Rovno som išiel, no... To piči. Za čo robte s tým PlayStationom, bude vidíš, more doma je čak na zemi. Je to veľmi neprehľadné. No buffer, už pôjde čára. Hej, už ide. Hej, sú plno tých bufferov, takže budú. Čo sú to, ty s mečami, či to ty čukacie? Neviem, ktorí to sú, ale keď vidím, že bufuje niekto a robí tú červenú elektriku, tak vtedy si dávam bacha, lebo viem, že bude niekde tá ona vec. A podľa toho, koho nabustuje, vieš? Bacha. O! Fú, som si dal dva štity som si dal a prešiel som to. Ja som kúkal, som ti na HP, Bard. To je tak na piču, keď nemám Frost novú, nemám one do piči, na čo ja? Alebo som priebaný, more, bo ja vidím dačo a potom... Aj to není tu tá bublina. Hej, ja som vymenil one a som zistil do piči, že... Potrebujem len hociaké žlté boty do piči s nejakými onými, aj žlté hlavu. A nie to vymením tak, jak to bolo, lebo teraz je to úplne na piči. Ach, chvala Bohu. Dobre, dobre. Lebo nemám ten skill, čo ti dáva dva Frognovi. Nemám ten skill, čo do piči, one. Dašuješ more dva raz, tri raz. Či štyrikrát som dokonca dačoval. Ty si sa dobrovoľne nerfol. No hej, som prijebaný. A však padne Gearta sa, no. Či to si zmenil build, či to je equip? Nie, žlté veci mi musia padnúť, vieš. Ja mám už gily, mám všetko, len mi musia padnúť proste tie žlté. Pičoviny. To nadropujeme, to je dobré. Aspoň ti padnú na tvoj aktuálny level, no. No to je tiež pravda. No ty koko. Jo, ja absolútne nič nevidím vo tom onom. Ešte dajaké vlny sú tam, či čo. Nevieš ty na kompetívy one? Priblížiť a oddialiť ten one? Čo? Tá obraz? Ne, je to loknuté. Lebo to je takú kokotskú kameru to, piči, má, že to ja nevidím ani piču. Vás to je blízko a...
jednu kostru na celú manu som zabijal. Ja tiež potrebujem stále ten damage dvíhať akože, lebo... Je. Neviem. No, som nestihol do nič. Ani neviem, kde ostala ty vole, ale to čo je? To vyšrala lana. Nemá to vytrňať, mone. No, som myslel, že aspoň jedného z nás bude followovať. A ne. Ono ne. Sacred Glowforge. Už presne vidím, jak vyzerajú, už viem presne, že aj čo ja robia. Bo to normálne legendárku, keď vidím one na zemi, že ako má farbu, už presne viem, aká to je. Dobrý den. Dorobím dungeon. Sekunda. Či ja som sa zabudol na toho chuja. Jaj, zase bola ona. No, došla mi už polovička, takže dorobíme a pôjdem potom. Pohoda, pohoda. Ja sa budem musieť ísť opraviť. Nemusíš, keď ťa dvihnem, tak to sa ti neopotrebúva. Ne? Len keď sa oživíš sám. Aha. Na jak dlho bolo, však to na stotinu sekundy bola tá druhá. Sú strašne rýchle. Ja som prvú videl, druhú som už ani nestiel zareagovať do piči. Ty už si musíš nájsť nových kamarátov, bo ja som bar slabý. Ale prosím. Kým mi nepríde komp do piči. Tak som sa cítil tiež, keď som sa vrátil oné po troch dňoch. Oné zo splavu. A to pôjde. Dorovnávajme. Ja ve to len oné do piči. Ježimaria. Nie. Je bol 100 tých sigil dungeonov do piči. Úplne kokotiny tu padá. Joj. Úplne kokotiny tu padajú. Málo, no, však. Ale treba ich kočiť. Ale ja myslím žlté veci, vieš. Ja, hej, že ono, no. Že proste... Úplne... Neviem. Skáveš? A čo my máme? Yeah, slay all enemies. Aha. Á, dobré, to boli všetci, že boss. Hotovo. Som sa bál, že sme nejakého nehali niekde po ceste. Mám 3 gamy, 12 level, mane. Či čo to je? Ja sa volá Glyphy. Jaj, 12 level. Jaj, 12 level. Ja ti nepoviem, lebo sa nahneváš. Chod do piči! Ty už máš 3 20-ky, bo to len toto sigily chodíš od rana do rana, more. Ne, nemáš žiadnu 20-ku, ale chodím ich na 15-ky všetky, lebo od 15-ky sa im zväčší ten range a oni potom dávajú lepšie veci, takže stačí ich dať všetky na 15-ku najskôr. No, veď však ja som si ich dal na 12-ku a potom si ich dám na 15-ku. A to si zrob aspoň tie, čo najviac používaš, najskôr na 15-ku. Oplatí sa to, mŕte. Každý jeden, čo som dal na 15-ku, tak mi asi zdvojnásobil damage. Čože. No, idem pozrieť ten odpad, čo mi napadal, bože. Bude mať 2 Froznovy. Nie, to mi jaký roll hodilo do piči. Najhorší, aký sa dá. Jebať. Úplne na piču česta, úplne na piču všetko. Na čo mi dáva veci? Na basic skill grant 20% damage reduction, keď basic skill ani nepoužívam.
Ale idem to prehrať, ale možno tak netrafí. Jak môžem byť ja taký nešťastný zemepán? Nešťastný zemepán. No a však ľudne choď o ne a potom sa stretneme. No, ja som ešte pozeral veci. Pozdrav, Simču. Odkážem. Ešte popredám rýchlo. Čo tu zapredávajú za mečík? Začal som pozerať v obchodoch tie veci, jak si hovoril. Veci hovorím. Ale... akože mne, ja som, ako, ono to není, že idem to pozrieť, vieš, keď náhodou budeš predávať veci v obchode a uvidíš tam, áno, ono, len áno. Si pozrieť, akedy ten... Lebo ti hovorím, no aj tipci, one mi postovali na one na Facebook v grupe, čo mám jednu Diablo anglickú. Mm-hmm. Normálne typek na nejakom 93 leveli more, čo už má level, tá, normálne z obchodu more si kúpil benzín slot meč. Z obchodu do piči. Môže byť, ty vole, no treba to sledovať. Ja som počul, že majú nejakú, buď každú pol hodinu, alebo každú hodinu, že majú restock a vlastne všetci majú to isté, hej. Veď to ti píše tam, napravo. Kde? V tom obchode. Hej? No, ale neviem, či to hneď, alebo keď je blízko k tomu. Tam je Newstock delivery, vidíš? Za pol hodinu bude, hej. Dobre, dobre. A kúknem ešte Javelera, či náhodou niečo nemá. To sa oplatí sledovať, hej, lebo však každý dungeon ideš predávať veci, tak vždycky kúknuť. Aj no. Kde je to? Neviem, tak tu je. Ne, pičovina, nevadí. Shopping impact do piči. A není to dobre. Kúsoček mi chýba do levelu, oh my god. Veď potom zrobíš more, iď sa starať o mladú. Hej, hej, idem. Zas mi prebehneš o 13 rokoma. Ale už som naspäť do piči, ešte musím dva nočné zrobiť, mám peni voľno. Ma nezastavia ani pán Boh, ti hovorím. To bude, ja sa o ne nenazdám a budeš o ne 9-5, ty vole. Ty sa nenazdáš, až možno budem mať aj komp, až už nebudem pičovať nikdy. Sľubuješ, to si to sa, mám nahradu tú hlášku, keďže to streamujem, tak to je zaznamenané. Ježiš, ty to všetko streamuješ do piči. Ja to jebem. Prečo na to furt zabudám, kurva? Dobre, zajtra už viem, že keď ťa stretnem a budeš streamovať, že budem sa baviť slušne. Budem normálne jak ministrant, ty kokot. No, dobre, dobre, dobre. Všetko je to zaznamenané. Ja ti z toho spravím zo strich potom, počkaj. Dobre, utekám, možno dojdem večer, uvidím. Dobre, dobre, pohoda. Čau, čau. Tak zatiaľ čus, díky. Ja.